A to jest predný list. Tady prvý. Áno. Pán prezident, to je Miss Spiša a keďže ja som predsednička, toto je Miss Spiša Maria Semelenková, keďže ja som predsednička Združenia miest a obcí Spiša, tak máme dve rarity v tejto obci. Predsedničku z MOSu Spiša a Miss Spiša. Takže máme sa čím chváliť. A ja som predsednička Združenia miest a obcí Spiša. Dobre, a vám? Ďakujem pekne. Dobrý deň. Babi, dobrý deň. Ahoj. Začne škola skôr, čo? Čau. Áno, dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem pekne. Vy ste už stále chceli byť prezidentom? Stále tu som ani nevedel, že budem, keď som bol taký aktívny. Michaelka je Slovačka žijúca v Nemecku. Áno? A prišla si uctiť pána prezidenta už len z toho dôvodu, že máme 780. výročie obce, takže prišla aj vystúpiť. Áno, tak to budem počuť. Áno, ale a budete, bohužiaľ, nebudete tu v nedeľu, čo mám. Ale krásne rozprávajú po slovensky, tak to je dôležité. Ja vám len takto môžem dať. Ja podám ruku. Dobrý deň, vítajte v mojej kancelárii, pán prezident, nech sa vám páči, usaďte sa. Nech sa páči. Tak viete, nás ste si začali zvládnuť baviť. Čo mňa veľmi osobne teší, že aj toľko je starostík a primátor Erika, lebo trošku je to také si uvedomili, že aj tá žena má nejakú hodnotu a mala by aj ona o tom rozhodovaní, ale chlap, takže... A tak to si nemyslím, že by tak, že aj tá žena... Preto ste 780. výročia, keďže sme najstaršia obec na Spiši, je to také dominantné a mňa to teší. Na Štátnice a na Sladkovičové vo 4. ročníka je to nám dáme. Mala byť? Malanička. Ahoj. A čo to To je máte? budúca Čo to je? rytárka. Čo to je, detičky? Vlajka. Vlajka, no, slovenská. A čo má vlajka? Dvojkríž. Jasný znak. Zašmiejem nám. Zašmejte sa. Dobre. Že si vás zvlášť preto vážim, že aj môj nebohý manžel bol z Poltára. A to ma veľmi teší. A jak chce som volať? Andrašik Andrašik. a býval na ulica Slobody. Ja viem. Slobody, To sa volalo, ulica. vedeli by behať. A po poltársky to budete. Kobe, rebe, malé nohe, vedeli by behať. Chcem všetkým poďakovať za privítanie. Som veľmi rád, že som navštívil vašu obec a som veľmi rád, že za tú chvíľku, čo som tu medzi vami, vidím vo vás, aj keď nie je ľahká doba dneska, že predsa len taký optimizmus. Zrejme je to aj z toho, že máte dobrú richtárku a že veľa vecí ozaj aj v týchto ťažkých chvíľach dokáže, aby obec si vybudovala, aby občania boli spokojní. Takže ďakujem vám a jej a všetkým tým, ktorí jej pomáhajú. Ďakujeme za návštevu všetkým ľuďom. Krásna obec Spišských Tomášovciach, krásnych Čingov. Môžete ju navštíviť. Ďakujeme za návštevu. Dovidenia. Dobrý deň. A obdivuje to, že tí ľudia aj v tej hospodárskej kríze si dokážu opravovať tie domčeky a zvoľaďovať. Takže pekničko. Nie, bude to pre spadové obce, to znamená, že bude to pre 14 obcí, ktoré sú v našom regióne. Chceli by sme tam 50 miest pre starých ľudí vytvoriť.
Tomášoviec, ale na všetkých starostov, hlavne richtárov a richtárky. Na stolice Tušické, jak vešelné hosce. Hneď som to našiel, že som chcel povedať. Poďte bližšie, nestojte. Môžeš si ďalej ako... To už sme tu? Pani futbalisti, tu sme. To znamená to, musím povedať, že ma rešpektujú. Len by som chcela, aby si každého v našej obci vážili tak ako starostku. To znamená každého pozdraviť, nehádzať smeti na zem a jeden druhého. Ale ja si myslím, že keby mali prácu a boli zamestnaní, tak by bolo lepšie. Tam sa smieta. No babi, no poďme, no. Žiadny večer diskotéky. Aby nemuseli tak, ako prišli pred 2 týždňami, že tu boli 3 hodiny. Chcem vás poprosiť, aby nemusela richtárka chodiť zasahovať. To znamená 10 hodín, nočný kľud, máte malé deti, rešpektujte sa navzájom. Nočný kľud. Dobre aj vám. Som veľmi rád, že patríte medzi tých, ktorí si dokážu aj sami pomôcť. Máte krásne domy, máte pekné deti a budúci prídem, keď zistím, že tak ako povedal pani starostka, že ste boli takí dobrí a všetky tie bytovky postavené. Takže držím vám palce a dovidenia. Devčatá, tlieskam, netleskam. Potleskajte! Babi, no poďme, no.